a na oblohe sa nám zjavili prvé lietadlá. Sú to spojenci, ktorým sa už dokonca podarilo zaplatať v strede Atlantiku dieru a snažia sa jednoducho, aby odplašili ponorky, ktorý sa vyvalil po zásahu torpéda. Takže na vodnej hladine vidíte súboj medzi nacistickým Nemeckom a spojencami, ktorí sa snažili jednoducho prelomiť a zvíťaziť a oslobodiť Európu od fašistického Nemecka. A teraz, čo ste videli, tie ohne a výbuchy na vrch, to sa volá delostrelecká streľba, tzv. Flaky. To znamená, že on nepotreboval zasiahnuť priamo lietadlo, ale tá tlaková vlna mu rozstrela trup. To je ten záblesк za ten čierny oblačík na oblohe. Takže to nebolo tak, že dneska máte rádiom navádzané alebo laserom navádzané strely a vlastne sú neomylné alebo skoro neomylné. Vtedy ste potrebovali kobercový nálet na to, aby ste zničili, ja neviem, jednu fabriku, a aj tak to bolo veľmi nepresné. Keďže sa vám to páčilo, tak Radek Modlíková sa rozhodol, že vám to predvedie ešte raz bez tých bočných účinkov. Takže sledujte ten červený stroj, inak mimochodom na takomto stroji lietal aj šéf nemeckého letectva maršal Göring. Takže čo poviete, podarilo sa? Ja vám pekne ďakujem a úsiliu Juraska Gulaša, ktorý dokázal obetovať model na to, aby ste videli zásah lietadla. Takže pomaličky, ale isto sa vyprazuje vodná hladina
a končí sa 4. ročník bitky o Atlantik. Zakopané modrého. Budete môcť vidieť je to 34 pamätná, ale zbožová. A skoro sa pokúšali vydúriť vojakov zo svojich stríží na najlepší. Stačí. Romo, ideme pri cukrovej vate, hej? Tam ťa počkáme, hej? Vy ste sa presunuli našim vekom, dokážete do vojska sa presunúť